súčasnosti sme obklopení veľkým množstvom zdrojov elektromagnetického žiarenia. Jednak sú to BTS-ky, mobilné žiarenia, Wi-Fi vysielače, takže v podstate sa nachádzame v mori elektromagnetického žiarenia. Základňová stanica je vlastne nízkovýkonový vysielač a prijímač, ktorého úlohou je pokryť geografické územie záujmu tohto vysielača mobilným signálom. Základňová stanica vlastne pozostáva z nejakej rádiovej jednotky, čo je vlastne vysielač a anténa, ktorá vlastne zabezpečuje šírenie signálu do okolia. Či žiarenie škodí alebo nie, závisí hlavne od toho, akú energiu toto žiarenie nesie. Rentgenové žiarenie, prípadne gamma žiarenie je veľmi škodlivé žiarenie, pretože nesie veľkú energiu. Ale elektromagnetické žiarenie mikrovlnné, ktoré využívajú napríklad mobilné telefóny alebo rádiové vlny, naopak nesie veľmi malé množstvo energie a vplyv na bunky a tkaniva je veľmi malý, takmer teda v súčasnosti nepozorovateľný. Po uvedení základňovej stanice do skúšovnej prevádzky je zákonná povinnosť vykonať hygienické meranie a až na základe dostatočného výsledku hygienického merania je základňová stanica určená a povolená na trvalú prevádzku. Máme osvedčenie ako osoby na vykonávanie týchto meraní, ktoré vydáva úrad hlavného hygienika. Merania si môžu objednávať fyzické a právnické osoby, ľudia, ktorí na základe obavy zo žiarenia si môžu dať vykonať meranie v byte alebo v nejakom priestore, v ktorom chcú. V prípade, že sa pokrýva obyvateľstvo a rezidenčná časť, tak sa volí zvyčajne administratívny, priemyselný alebo obytný objekt vyšších rozmerov. Nemusí to byť najvyšší objekt v meste, ktorého úlohou je pokryť budovy v okruhu asi niekoľko stovák metrov až 1 kilometr. Zvyčajne má základňová stanica 3 antény, ktorá vysiela každá svojím smerom. Antény sa používajú také, ktoré žiaria čo najviac dopredu, čiže pred seba a zároveň vyžarujú minimum výkonu smerom dole, respektíve za seba. Ten výkon, ktorý vyžarujú pod seba, je až 100-násobne nižší oproti tomu, čo žiaria pred seba. Moderné základňové stanice majú v sebe zabudovanú reguláciu výkonu, to znamená, že vyžarujú toľko výkonu, koľko je pripojených zákazníkov, čiže v čase slabšej prevádzky v nočných hodinách základňová stanica vyžaruje minimum a teda tým je aj znížený vplyv elektromagnetického žiarenia na okolité obyvateľstvo. Niektoré štúdie ukázali, že toto žiarenie, napríklad mikrovlnné žiarenie, Wi-Fi a podobne, spôsobujú poruchy spánku, poruchy správania, ale na druhej strane existuje mnoho prác, ktoré toto vyvrátili. Keď sa dočítam niečo na internete o škodlivosti elektromagnetického žiarenia, vždy si treba overiť zdroj, či to pochádza z nejakého solidného vedeckého článku, alebo to napísal nejaký laik, ktorý predpokladá, ktorý cíti, že elektromagnetické žiarenie, Wi-Fi vysielač v jeho izbe alebo BTS vysielač, ktorý sa nachádza niekoľko kilometrov od jeho domu, mu spôsobuje nespavosť. Takže tam pozorovať nejaký priamy vplyv je veľmi ťažké. To súvisí aj s diagnostickou technikou, ktorá zatiaľ v súčasnosti nie je na takej vysokej úrovni, aby sme mohli priamo povedať, tak Wi-Fi žiarenie poškodzuje štruktúru niektorých proteínov v bunke. To sa zatiaľ nedá.